Prečo som vytvoril Ultima? Kryptomenový alebo blockchainový trh trochu opustil myšlienku prepojiť reálny sektor s kryptoekonomikou. Ak si dobre pamätám, otočili sa jej chrbtom na ďalších 5 rokov. Pevne verím, že keď sa nám podarí prepojiť kryptosektor s reálnym sektorom ekonomiky, bude to prielom pre celú kryptokomunitu. Ako výsledok mojej viery v moju myšlienku som vytvoril Ultima. Podľa mojej idei Ultima je most, ktorý spája, povedzme, toto pero a kryptomenu. Tu je tento telefón a kryptomenu, kartón mlieka, bochník chleba, vaše auto, váš byt, všetky účty, ktoré môžete zaplatiť a oblečenie, ktoré nosíte, môže byť tokenizované do kryptomeny. Momentálne zostáva kryptopriemysel od týchto myšlienok ďaleko. Napriek tomu som presvedčený, že spojenie dvoch silných sektorov, reálneho a kryptosektora, bude skutočný prielom. Na svojom cieli nepracujem sám. Už teraz ma podporujú milióny členov našej komunity, ktorí zdieľajú túto vieru. Na nasledujúci rok mám ambiciózne plány a som presvedčený, že dokážeme dosiahnuť úchvatné výsledky. S naším úspechom priťahneme pozornosť celej kryptokomunity a budeme schopní naozaj zmeniť tento trh. Naša úloha je vytvoriť globálny ekosystém, v ktorom sa Ultima Token, ktorý je založený na decentralizovanom inteligentnom blockchaine, môže používať na to, aby sa uchovával, zarábal a rozmnožoval. Áno, na vyriešenie týchto troch hlavných otázok.